Dámy a páni, v tejto chvíli prichádzajú na scénu dva živly, ktoré nesmú chýbať na žiadnom odovzdávaní. Bez nich neexistujú firemné akcie, plesy, koncerty, párty, večierky, premiéry. Áno, tam všade ich môžete stretnúť. Zabavia, dopijú, dojedia, utečú na ďalšiu párty. Paradoxne sú to famózni komici, absolútne špičkoví profesionáli vo svojom odbore, ktorí sa nenechajú zaskočiť žiadnou situáciou. Tento tandem je fabrikou na nápady, bohémovia svojej doby. Dámy a páni, Marián Miezga a Robert Jaka. Dobrý večer, šťastný nový rok, Majko. Ďakujem, Robko. Ladies and gentlemen, good evening and happy new year, Robko. Ďakujem, Majko. Takže šťastne sme prežili koniec sveta a veľa energie do roka 2013, Majko. Ďakujem, Robko. Takže opäť sme prežili a nejdeme na Brno, ale naplno, Robko. Ďakujem, Majko. Majko. Ďakujem, Robko. Tak neviem ako vy, my už máme letenky na palubu, samozrejme, kde bude recepcia, takže my už trošku aj oslavujeme, Robko. Ďakujem, Majko. A máme rezervované aj dve barové stoličky s dvomi bujne obdarenými barmankami. Majko. Ďakujem, Robko. Takže tu sú nominácie v kategórii tretia cenová skupina. Ďakujem, Majko. 2012. Veľká prosba, priatelia. Na žiadosť publika a stoviek mailov od divákov, ktoré nemôžeme ignorovať, očakávame prísknú ukážku modernej improvizácie. A zadanie znie, Robert, preberáte ocenenie ako veselý baník. Takže... Brilantné impro. Čarovný minimalizmus veselého baníka. Dokonalé. Marián, zádumčivý sochár pri odkrytí svojho životného diela. Dojemný moment strhnutia, euforické precítenie pohybu a zimomrivé zalesknutie v očiach. Áno, to sú oni, majstri improvizácie. Posledné zadanie je pre oboch. Dvaja nenápadní exhibicionisti na odovzdávaní slávika. Takže v kategórii skupina roka, bronzový slávik alebo tretia cenová skupina získáva... Bravo! Takto ich poznáme. Už. Talenty od Boha. Ďakujeme. Takže bronzový slávik, Majko. Za rok 2012 v kategórii skupina roka získala... Skupina E-LAN!